Dobrý večer, priatelia, opäť po krátkom čase, ale situácia je dynamická. Ale napriek tomu, že dynamická, dnešné video nebude situačné, chcem vám v ňom takú krátku analýzu predostrieť toho konfliktu rusko-ukrajinského a možno aj objasniť nejaké to pozadie, a nie je tak príčina, ale možného ďalšieho vývoja tohto konfliktu. Neviem, ktorí z vás ste si všimli, nedávno prezident Biden označil Katar za najdôležitejšieho spojenca USA mimo NATO. Pre vás, viacerých z vás, to zrejme nič nehovorí, je to nejaká suchopárna informácia, ale táto suchopárna informácia má veľké, veľké a ďaleko siahle dôsledky. Možno by som mal tu naozaj spomenúť ten citát Marka Twaina, aj keď teraz dosť často sa cituje. Ten je o tom, že história sa nezvykne opakovať, ale zvykne sa rímovať. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, že vidíme, že v Spojených štátoch, v Washingtone, sa formuje tzv. Libijský tím. Libijský tím je niečo, čo počas tej arabskej jary a počas tých nepokojov v arabskom svete aj v Líbii, ktoré vyvrcholili zavraždením Muammara Kaddáfiho. Takže tento tím pôsobil v Bielom dome. Jeho takým iniciátorom bol senátor John McCain. Viacerí z vás určite toto meno poznajú. Bol to senátor za Arizonu, republikánsky senátor. Ako to súvisí, hneď budete vedieť. Poďme k tomu Kataru najprv. Katar vlastne USA využívajú, keď nechcú zanechávať jednoznačné, príliš viditeľné stopy v takých špinavších záležitostiach, čo sa týka vojen, čo sa týka podpory dodávkami zbraní a technológiami. Niektoré zo strán, videli sme to v Egypte, v Líbii, v Sýrii. Tam to bolo samozrejme za Obamu a Hillary Clintonovej. Ešte teda, keď som spomenul Hillary Clintonovú, trošku predsa len odbočím. Veľa sa hovorí teraz o bezletovej zóne nad Ukrajinou. No, Hillary Clintonová apelovala, nútila, tlačila prezidenta Obamu, aby vyhlásil bezletovú zónu nad Sýriou. Určite si to pamätáte, vtedy bolo ruské letectvo, teda hlavne v Sýrii, na pozvanie sýrskej vlády. Keby to vtedy Obama vyhlásil, tak no, bolo by zle nedobre. To by znamenalo, že Američania by začali zostreľovať ruské lietadlá, ktoré tam boli legitimne na pozvanie Asada. Bolo to v podstate v období pred tým, ako bol zvolený za prezidenta Trump. A ja som vtedy povedal, že niekde som to napísal, teda pardon, že Trumpovým zvolením sa svet vyhol tretej svetovej vojne. Lebo keby vyhrala Clintonová, jeden z jej bodov aj predvolebnej kampane to bol, ona by tú bezletovú zónu nad Sýriou vyhlásila. No prečo ju nevyhlásil Obama, je jasné. Obama si bol vedomý rizik
ktoré s touto bezletovou zónou boli spojené. A samotný Obama nakoniec argumentoval tým, že by to mohlo viesť k 3. svetovej vojne. A to, priatelia, prosím vás pekne, bola Sýria. To nebola Ukrajina. No predstavte si, čo by to znamenalo v prípade Ukrajiny. No, ale späť teda k tomu Kataru, ja som len pri tej Clintonovej odbočil. Takže, čo to znamená pre budúcnosť, aj pre budúcnosť tohto konfliktu, že americký prezident označil Katar za najdôležitejšieho spojenca mimo NATO, amerického. No, vzhľadom aj na to, čo som povedal, na čo oni ten Katar používajú, znamená to jedno jediné. Znamená to, že Američania sa chystajú na zástupnú vojnu na Ukrajine a na dlhú zástupnú vojnu na Ukrajine. Keď chcete odbornejšie, alebo aby to znelo, tak ja neviem, viac cool, tak to je nejakú proxy vojnu. Hej? Ale my budeme používať naďalej termín zástupná vojna. To slovo proxy poznáte najmä z počítačovej terminológie. Sú tzv. Proxy servery. Ja nebudem to teraz tu rozoberať, ale sú to servery, ktoré sprostredkujú kontakt medzi užívateľom a zdrojom informácií. A hlavne slúžia, oni slúžia aj napríklad na filtrovanie požiadavých informácií a tak ďalej a tak ďalej. Určite to vo veľkom využíva Google, lebo veľa vecí, ktoré hľadáte v Google, vám Google nenájde. Keď použijete Yandex, tak vám to nájde. Google jednoducho tvrdosť prosto robí takisto cenzúru, dokonca aj v tom, čo hľadáte. Dobre, ale poďme k tomu Kataru. Ten Katar je teda kľúčový v tomto. Tá informácia o tom Katare je kľúčová. Či z toho vyplýva takto? Ja som sa stretol v americkej konzervatívnej médiách s názorom, že z toho vyplýva aj fakt, že Američania sa chystajú na povstaleckú vojnu v Katare na Ukrajine. No ja neviem, či to z toho vyplýva, neodvažujem si to tvrdiť, lebo v prípade niektorých štátov tej arabskej jary to možno bolo možné, ale či to bude aj v prípade Ukrajiny, že by Američania chystali alebo podporovali teda Zelenského na nejakú v nejakej podobe na partizánsku vojnu, to fakt z toho neviem vydedukovať z tejto informácie o Katare. Takže tam je akurát teda jeden fakt, že sa tým de facto ako keby v úvodzovkách odbremení od tejto úlohy Turecko, ktoré vždy bolo takým prazvlašným prvkom v tej aliancii. No, ale poďme teda ďalej k tomu no, týmu, ktorý sa vytvára v Bielom dome. To je ten tzv. Libyský, prepáčte, tu je stopka. To je ten tzv. Libyský tým. A ten má nejaké, vtedy ho vytvorili, jak som povedal, John McCain. Ten bol iniciátorom, bol oporou logistiky toho celého. Je to ten model z roku 2011. A dnes máme rok 2022. Zmenili sa niektoré osoby, zmenilo sa obsadenie, ale tá štruktúra ostala zachovaná. Tak samozrejme Obamu nahradil Biden. Clintonovú nahradila nová ministerka zahraničných vecí. Nový minister zahraničných vecí, ona bola ministerka Blinken. Hej? Riaditeľom CIA bol vtedy dobre známy, všetkým zrejme dobre známy Leon Panetta, dnes riaditeľom CIA Bill Burns, ktorý v podstate není známy, aspoň ja som teda nezaregistroval nejakú udalosť, na základe ktorej by som si ho mal nejak zapamätať.
Ďalej je tam minister obrany. Vtedy to bol... Robert Gates. No dnes je to Lloyd Austin. Veliteľ NATO v podstate je jasný. No a staronové postavy, ktoré sa nemenia, len v nejakom garde, v nejakých rošadách sa možno tie funkcie tam pomenia, sú Victoria Nuland, John Kerry, Susan Riceová, si myslím, sám aj zdá, že na Slovensku je hovoríme, Samantha Powers, takže títo v podstate zostávajú. Opakujem, neviem, jak si tam podelia tie funkcie, to už sú, ale bezvýznamné detaily pre túto analýzu. No a tak sme to zadefinovali, že Ukrajina je vlastne takým novým dejiskom zástupného konfliktu. A teraz si musíme povedať teda tie strany toho konfliktu. Hej. Tak je tam tým v podstate okolo Spojených štátov. Niektorí americkí autori hovoria, že to je tzv. Tým NATO, ale on celkom nie je NATO. Je to Kanada, USA, Spojené kráľovstvo, Veľké Británie, samozrejme Turecko, no a mimo NATO Austrália, Nový Zéland a už spomínaný Katar. No ale na druhej strane máme Rusov. No a kto tam teda bude v úvodovkách kopať ako keby za Rusov? Rusko, samo je jasné. Čína, Irán a Sýria. Takže to je také, by som povedal, také vcelku jednoduché, ja to musím všetko zjednodušovať, ono to celé také jednoduché není, aj poviem za chvíľu príklad, musím to zjednodušovať, ale tak zjednodušené, schematizované rozloženie tých síl. No a teraz je tam aj to mocenské bratstvo. Tam bol tiež John McCain veľmi, veľmi zainteresovaný. No a teraz to mocenské bratstvo má takú prazvláštnu úlohu v tomto celom, takú až schizofrenickú by som povedal. Lebo toto bratstvo je proti Putinovi, hej? Ale takisto sa nejak moc nekamaráti ani s Bidenom, ani s Iránom v konečnom dôsledku, ktorý sa ale tiež nekamaráti s Bidenom. Takže tá úloha mocenského bratstva aspoň mne ostáva taká dosť zahmlená a ja ju spomínam vlastne preto, že tí Američania v podstate to bratstvo sem tam spomínajú. Či už je to kvôli McCainovi, ja neviem, ale ja osobne si myslím, že to mocenské bratstvo celkovo stratilo masívne na vplyve a na význame a v tom, čo sa Ukrajiny týka, zrejme nebude rozhrávať žiadnu úlohu. No ďalej, Rusko ale bude mať takú miernejšiu podporu, nie tak otvorenú ako to, čo som spomenul, ako napríklad Irán, Sýriu, ale takú možno viac skrytú podporu z Egypta, zo Saudskej Arábie, čo je prekvapujúce. Ale tí Saudi, oni sú teda vahabisti, už to ich tak nejak determinuje na to, aby sme ich celkom nechápali. A no, aj keď ten Trump sa tváril ako veľký kamarát s nimi, tí Saudi sú špecifickí, teraz to samozrejme nejdem tiež rozoberať, aby som sa nenatočil 40 minút, ja som chcel krátke video natočiť, no už ma 14 minút. Takže nebudem teraz komentovať Saudov. Ďalej, Spojené arabské emiráti môžu, tak ako nazvime to, mierne podporovať tých Rusov. No a niektoré krajiny OPEC. Ale ty sa zase s tým Iránom nekamarátia, hej? Takže je to také celé, je to také, jak som povedal aj pri tom mocenskom bratstve, ale je to také schizofrenické. Hej? No, ale teraz poďme
k zaujímavejšej téme, no zaujímavejšej, to tiež je zaujímavé, len není to také čitateľné. To, čo teraz poviem, je čitateľné, a hlavne smerom k Bidenovi. Biden má pred sebou veľmi ťažkú úlohu, a to je India a Brazília. Tak v tomto ukrajinskom konflikte sa totiž tiež India s Brazíliou viac prikláňajú na stranu Ruska. A hlavne teda Brazília, ktorá to Bolsonaro to úplne jasne v podstate aj zadefinoval nejak. Ale aj India, ktorá robí naozaj svoju veľmi autonómnu politiku, ktorá je namile vzdialená všetkým tým veľkým rezetom a tým Green Dealom a New Dealom 2 a tak ďalej a tak ďalej. Je to samozrejme niečo podobné jak Čína, hej? Len tá Čína, o tej to vieme, o tej Indii my vieme o mnoho menej, a chcem len upozorniť tejto súvislosti na to, ako Indovia vypoklonkovali Pfizer veľmi rýchlo, keď sa im snažil zasahovať do ich riešenia covidovej krízy. Samozrejme, to sa u nás v našich slávnych médiách nedozviete ako ani nič z toho, čo hovorím teraz, a preto to vlastne hovorím, lebo oni vám to nepovedia. No, v svete Indii Indovia vypoklonkovali Pfizer a riešili si to po svojom, a do veľkej miery ivermektinom. No, tu som sa dostal niekde, priatelia, kde som nechcel sa dostať, no ale nevadí. Som sa zakecal a zle som zase poodpočoval. No nevadí, však ja sa vrátim. No. A ďalej, čo Bidena čaká, aká výzva, sú teda štáty BRICS, ja som chcel povedať BRICS, ale potom by tá skratka nesedela, čo sú skupina štátov, kde sú teda Brazília, Rusko, India, Čína a Južná Afrika. A tieto majú medzi sebou takú ekonomickú alianciu, ktorá naozaj z roka na rok jej vplyv rastie, a hlavne teda tandem Rusko-Čína. No ale ten je do veľkej miery podporovaný Indiou. Tam je jeden problém. Čína s Indiou teda vôbec nemajú dobré vzťahy historicky. Ale zase peniaze sú peniaze. No a čo sa týka domácej politickej scény, tak Biden má prekvapujúco veľmi ľahkú pozíciu. Lebo republikáni, čo sa týka Ukrajiny, určite Bidenovi problémy robiť nebudú. Môžu mu robiť problémy s rozpočtom, s Green Dealom, ja neviem, s čím všetkým, no ale v tomto prípade mu určite problémy robiť nebudú. A hlavne teda tí neokoni. Možno, keď narazí, tak možno narazí na tých klasických republikánov toho Reaganovsko-Trumpovského razenia, ale neokoni v žiadnom prípade nebudú problematickí. No a ostáva nám no to, čo som si v podstate ja vybral, čo treba spomenúť pri tomto konflikte, pri tom pozadí a pri tých hráčoch, ktorí sú tam, tak ostáva mi Big Tech. No a vidíme, ja prečo to hovorím? No, pozrite sa, čo spravila Meta v Facebooku. Oni zobrali na milosť batalión Azov a dokonca už môžete zverejňovať aj informácie o batalíne Azov, vyslovene neonacistické záležitosti. Ak to teda súvisí s ukrajinsko-ruským konfliktom. No a dokonca išli tak ďaleko, že tolerujú aj
aj výzvy na vraždy. Či to už je vraždu Putina, alebo teda alebo nejakých iných, hej. Takže Big Tech zohráva obrovskú úlohu pri tomto. Pozrite si napríklad, to už som spomenul, ministerstvo informácií Google. Ja som to povedal ironicky, lebo konzervatívni Američania tak nazývajú Google ako ministerstvo informácií. Takže dnes fakt ten Big Tech má obrovský, obrovský vplyv. No a ten vplyv bude len ďalej rásť a rásť. Takže v celom tomto konflikte a jeho pozadí musíme takisto vnímať aj Big Tech. Takže tým by som, priatelia, ja vlastne skončil taký ten prehľad alebo takú tú mini analýzu toho, kto je kto a prečo a ako. Je tam veľa samozrejme otvorených otázok. Tá najväčšia pre mňa ostáva teda tá s tým, o čom som aj hovoril. To je tá prípadná partizánska vojna na Ukrajine.